Skúsim byť stručný, ale bojím sa, že sa mi to nepodarí. Dobre. Hlavinka KTM 350 XX SXF 2011 bola tu už pred rokom a pol. Bola tu už pred rokom a pol a proste musíme riešiť. Bola tu na vyvložkovanie uloženia, klzného uloženia vačiek. Hej. A prišla zase s nejakými problémami, ukážeme si ich, ale začneme kontrolou východ z jeho stavu. Hej. Vrteť sa vrtíme, dáme si vačku do polohy, keď sú ventily. Teda, kde je do bodu, kde ventil je zavretý. Môžeme povedať 2,5 stotiny vôľa. Takže to sme v norme. To sme v norme. Dáme si druhú vačku. No, tu sme tesnejší. Máme stotinu aktuálne vôľu. Hej. S tým, že stále sa točíme, ako možno vidieť. No, tak to už sa mi asi nepodarilo, ale dobre, stále možno vidieť, že sa točíme ľahko. No, tentokrát prišla s týmto problémom. Palce, tento palec, vydratý, hir. Tento palec, no, je tu nejaký záder. Ale povedzme, že toto by ešte šlo jemne prebehnutým brúsnym kameňom vrátiť do funkčného stavu. No, na tejto strane, na sacej vačke, tam máme sanie, je tá situácia horšia na obidvoch palcoch, ale zase tento palec je proste na tom horšie a tento je tiež, to už by nešlo zachrániť. Takže prišlo to tentokrát kvôli tomu. Len tak pre istotu máme, aby bolo jasné, že to máme dotiahnuté. Ono ináč by to ani nešlo. Dobre, prehodíme si. Nechcem prerušovať záber, aby nejaký dobráčisko nepovedal a to ste tam niečo kamuflovali a tak ďalej a mimo záberu a neviem čo ešte. No, kiptoš. Dobre, skúsime to takto. Povolíme skrutku. No, v tomto prípade sa stále točíme. Je pravdepodobné, že si jednoducho to klzne. A? Hej. Povolil som a netočí sa. To je jednoducho pri uloženiach opravovaných, tak ako ich robíme, je vedľajší prejav. Jednoducho tie šálky musia byť domce dotiahnuté na správny moment, aby tie šálky mali svoj správny tvar. A naopak. Povediac. Teraz by sa mi hodili obidve ruky a nejaká kamera, ktorú by som si fakt vedel pripojiť na ňufák, ale tak, aby som zároveň videl, čo snímam. Čiže nie na čelo, ale musel by som mať proste obraz pred sebou. No. Na količkoch to drží pekne. Dokonca aj toto sa môže stať a pritom pri správnom dotiahnutí sa to krútilo voľne. Hej. Máme tu nejaké stopy, teda že tam bol problémik s mazaním.
No a samozrejme tie stopy sú hlavne na vrchnej časti, lebo však pacičky sú dole, takže keď otvára ventily, tak je namáhaný vršok. No, keby sme to mali pôvodné osadenie v hliníku, tak už by to išlo do prčic. Bolo to tu pred rokom a pol a keďže sa učíme neustále, tak tu ešte sme nezahlbovali okolie polohovacích kolíčkov a ako vidno, v tomto prípade ešte nedošlo ku kontaktu tých kolíčkov s vačkou, ale aby sme si v súčasnej dobe sa uistili, že sa to nestane ani náhodou, tak jednoducho aj na tomto spravíme okolo tých kolíčkov zahlbenie. Spravíme zahlbenie. No, pacičky. V prčiciach táto sa tvári ešte akože, ale už je tu. Už má čárku, takže by som ju nenechával. No, táto je tiež v kýbli a tu tiež nejaká taká čárečka. Tiež nejaká taká čárečka, čo vo mne budí. A tu ploška, aj tu vlastne ploška, čo je celkom zaujímavé. Takže všetky 4 pacičky sú na výmenu. Táto nám tu ide nejak troška horšie. Všetky 4 pacičky sú na výmenu. Zrejme tu bol nejaký problém s olejom. Pamätám si, že sme ešte s človíčkom komunikovali, že z týchto trysiek, že mu ten olej nejak nechce striekať. A z týchto trysiek. Ako toto skontrolovať, že aký je tlak hore olej na vačke? No, z tých trysiek to veľmi nestriekalo. Z tých trysiek to veľmi nestriekalo, ale napriek tomu klzné uloženia, keď zoberieme do úvahy, že teda zrejme tam bol nejaký, z nejakého dôvodu nedostatok oleja, tak klzné uloženia to prežili úplne s prehľadom a v pohode. Jasné, že ideme dávať nové vačky a keďže sme na starých vačkách prebrusovali podľa merania desatinu, sme prebrusovali uloženie vačiek, tak na nové vačky potrebujeme tieto otvory tiež zväčšiť. Zaokrúhlim, povieme o desatinu, lebo zhruba desatina je rozdiel medzi v priemere medzi novými a starými mačkami. No, tu sa ešte rozletel retainer, ako to povedať, držiak struny a ventil je zrejme ohnutý, lebo nechce ísť poriadne, teda ide dosť ťažko a koniec bude musieť zabrúsiť, aby som nepoškodil vodítko, teda dúfam, že není poškodené, to uvidíme. No potom je otázka, keď sa rozletel jeden, vymeniť rovno všetky, to je otázka na majiteľa, ako sa rozhodne. Takže teraz idem toto zabrúsiť, spraviť zahlbenia kolíčkov, ktoré sme proste od tej doby zistili, že je to veľmi dobré robiť. Dúfajme, že ma majiteľ nezdrbe, že keď mu spravím to zabrúsenie, podbrúsenie kolíčkov, že bude mať nejaké vymysly, že jednoducho to nebude mazať a podobne. Takže takto to vyzeralo pri zrejme nedostatku maziva, keďže tieto pacičky, vahadielka takto zodralo a vačky takisto. Treba nájsť, kde ten tlak oleja uniká. No, niekedy to není jednoduché. Môže byť aj taká vecička, že povedzme v bloku má byť osadená tryska. Teraz len teoretizujem, hej. Že v bloku má byť niekde osadená tryska, ako povedzme 525 má v kartroch trysku, cez ktorú je privádzaný olej na mazanie klukového hriadela. Keby sa tá tryska vybrala, no tak samozrejme ide olej viacej tade
a išiel by menej hore na Vačku, no ale 525 tam má guličkové ložiska či valčekové, takže tej by to až tak zase moc neublížilo. Ale tu povedzme, ak je niekde v bloku alebo nejaký prierez, čo má byť stenšený a není, tak to by možno vysvetľovalo, prečo tu nejde dostatočný tlak, lebo majiteľ podľa jeho slov dával pri predošlej oprave nové čerpadlá a evidentne ani nové čerpadlá to nezachránili. Ale máme krásne zdokumentovaný stav opravovaného uloženia po takom probléme s mazaním, ktorý viedol k opotrebeniu palcov vačky na maximálnom zdvihu. Keď dáme nové vačky a spravíme hlavu, bude musieť skontrolovať, či ide pretočiť tá vačka beztrestne cez hornú úvrať, ktorý sledujete pravidelne. Tak mali sme tu prípad 2007, nejaká KTM a struna na 2007 nebola k dispozícii, tak sme museli použiť 2009 a tá bola celkové pri stlačení dlhšia, takže nešiel ventil pretlačiť cez hornú úvrať. Či taký nejaký problém nie je aj tu, neviem, budeme tomu venovať viacej pozornosti. Takže toľko zatiaľ obhliadka. No a pre majiteľa tu máme vyfukovávačka nová originál. A keď už tak už, tak saciavačka od hoka, od kamsu. Od hod kamsu a stage 1. Takže keď už sa stalo, čo stalo, tak to využijeme a troška tá motorečka dostane nejakého koníka navyše. Snáď ma majiteľ nezbije. No, uvidíme. Ľudia sú rôzni, zvykám si.